V podstate až túto jazdu sa dá povedať, že to auto išlo konečne normálne tak, ako má. Čo som veľmi rád. Trošku ma síce mrzí tento časový skles, lebo tým pádom som minus jazdu, ale dobre to je. Teraz je to dobre, takto to musí fungovať do konca sezóny. Mohli sme nechať tie pneumatiky, čo sme mali prvú ostru, bolo to podstatne lepšie, teraz sme to vyskúšali s Dunlopami a nebolo to dobre, narobil som sa viacej a čas o trošičku lepší, ale mohlo to byť lepšie s tými starými gumami.